Denník SME oslavuje už 31 rokov od svojho vzniku. Pri tejto príležitosti máme pre vás zľavnené digitálne predplatné. Až do 17. januára si ho môžete zakúpiť iba za 31 eur. Zvyhodené predplatné nájdete na sme.sk lomka Narodeniny. Jeho kúpou podporíte nielen nezávislé spravodajstvo, ale aj tvorcov podcastov z dielne Deníka SME. Viac na sme.sk lomka Narodeniny. Nižšie tresty za korupciu, podplácanie, ale aj legalizáciu výnosu z trestnej činnosti. Vláda Roberta Fica ešte začiatkom decembra bez verejnej diskusie schválila viaceré zmeny v trestnom zákone. V parlamente ich chce aktuálne schváliť cez skrátené legislatívne konanie a teda opäť bez diskusie. O aké konkrétne zmeny vlastne ide, ako sa dotknú ľudí okolo Roberta Fica, ale aj bežných trestných činov, na to sa dnes pozrieme bližšie. Je streda 10. januára, meniny má Dáša. Dnes bude jasno, stále však dosť chladno. Denná teplota sa bude pohybovať medzi minus -4 až 1 stupňom. Vítajte pri dobrom ráne. Dennom podcaste denníka sme s Evou Frantovou. Viete ako sa hovorí letu v zime? Dovolenka. A ako sa hovorí ideálnej dovolenke? Dovolenka.sme.sk nájdete tam atraktívne zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.sme.sk A teraz už krátky prehľad správ. Robert Mistrík nebude kandidovať v prezidentských voľbách, chce sa totiž venovať svojej vedeckej práci. Považuje to za užitočnejšie. Koho vo voľbách podporí, zatiaľ nepovedal. Mistrík kandidoval v prezidentských voľbách v roku 2019, vtedy sa kandidatúrii vzdal v prospech Zuzany Čaputovej. Najvyšší súd vrátil korupčnú kauzu ex-šéfa SNS a bývalého primátora Žiliny Jána Slotu späť na špecializovaný trestný súd. Potvrdila to hovorkyňa odvolacieho súdu Alexandra Važanová. Ex-šéf národňarov dostal pôvodne štvoročnú podmienku za zasahovanie do nezávislosti súdu. Americká letecká spoločnosť United Airlines zistila pri kontrolách lietadiel Boeing 737 MAX uvoľnené skrutky. Revíziu strojov vyvolala nehoda aerolínii Alaska Airlines z konca minulého týždňa, pri ktorej jednému z lietadiel Boeing 737 MAX 9 počas letu odpadla časť trupu. Vladimir Putin má tretieho súpera v prezidentských voľbách. Štátna volebná komisia zaregistrovala komunistického kandidáta Nikolaja Charitonova. Ten sa síce stavia proti určitej časti Putinovej domácej politiky, ale nie proti vojne Ruska na Ukrajine. Rok 2023 bol najteplejším v histórii meraní. Priemerná globálna teplota dosiahla 14,98 stupňa Celzia. Informovala o tom Meteorologická služba Európskej únie Kopernikus. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Denníka Sme. Začnem Politicky, odborne opakujem, nechám potom mojich kolegov na prípadné otázky odpovedať. Politicky, pokiaľ ide o trestný zákon, dámy a páni, sme sa rozhodli, že po vzore iných krajín, ako je Rakúsko, Nemecko, porovnávali sme tieto veci, sme pristúpili k zmierneniu trestných sadzieb, tak pri niektorých ekonomických trestných činoch, ale napríklad týka sa to aj drogových trestných činov. Posledný mesiac minulého roka poznačili aj vládou schválené rozsiahle zmeny v trestnom zákone a trestnom poriadku. Tieto totiž, ak prejdú parlamentom, zásadne zmenia systém trestania páchateľov na Slovensku. Ficov kabinet sa zameral hlavne na znižovanie sadzieb za ekonomickú trestnú činnosť, z ktorej sú obvinení mnohí ľudia blízky strane Smer. Podľa Fica sú však tresty neprimerane vysoké a treba ich zrovnať s okolitými krajinami. Promafiánsky balíček ktorý prináša amnestiu pre ľudí, ktorí sú spojení s Ficovým bývalým a vlastne súčasným režimom a zároveň demontuje právny štát. O akom znížení sadzieb hovoríme, ktorých konkrétnych politicky citlivých káos by sa to malo týkať a čo bude schválenie novely znamenať pre právny štát na Slovensku, aj na to sa budem pýtať redaktora domácej redakcie denníka ZME Petra Kováča. Chcem veľmi jasne povedať, že nikomu, kto dnes sedí vo výkone trestu odňatia slobody, sa nebudú odpúšťať ani skracovať tresty. Toto prichádza do úvahy len vtedy, ak zanikne trestnosť činu. Peťo, sú avizované zmeny šité na mieru ľuďom blízkym smeru, ktorí sú obvinení z ekonomickej trestnej činnosti a teda hrozia im roky väzenia? Tie pochybnosti tu sú a už to je nesprávne, pretože už len keď sa tak námatkovo pozrieme na niektoré veci, naozaj budú mať veľký dopad na súčasné rozpojednávané a veľké kauzy. A zároveň sa objavuje kritika, či už od strany špeciálnej prokuratúry alebo niektorých mimovládok a advokátov, že naozaj v týchto návrhoch sa objavujú také zmeny, ktoré sme už počúvali celé mesiace na súdoch zo strany obhajcov tých ľudí, v prospech ktorých sa teraz zmeny majú diať. Čiže ak to premením na drobné, tak to sú naozaj oligarchovia, podnikatelia a politici, až aj rôzni nominanti bývalých vlád, čiže ako keby to naozaj svedčilo všetko v ich prospech. Novela trestného zákona a teda trestného poriadku je naozaj rozsiahla. Ktoré najdôležitejšie zmeny zo sebou prináša? Tie základné sú asi notoricky známe, naozaj je to rušenie úradu špeciálnej prokuratúry a znižovanie viacerých trestov, no a zároveň potom sú tam pridružené také rôzne menšie čiastkové zmeny ako úprava spolupráce niektorých svetkov, čiže ľudovo hovorí, hovoríme kajúcnikov, ale napríklad aj premočacie lehoty a rôzne drobnosti, typu taká špecialita je napríklad, že po novom budú dôkazy získané nezákonným spôsobom použiteľné na súdoch aj v takých prípadoch, keď to bude v prospech obvineného, ale naozaj len v obvineného v neprospech, to bude nepoužiteľné. Žiadna z mediálne citlivých politických vecí, ktorá vás tak zaujíma, nebude dotknutá týmto návrhom zákona. Na rozdiel od iných krajín sme nedali do novelizácie trestného zákona a trestného poriadku mechanizmus, ktorý by umožňoval prehodnocovanie už pravoplatne uložených trestov. Ktorých politicky známych chaos, ktoré teda v súčasnosti sú na súdoch, sa zmeny v trestnom zákone skutočne dotknú? V podstate sme už načetli, že v zásade všetkých veľkých kauz. Dám ale niekoľko príkladov, pretože naozaj, ak by si bežní ľudia možno tak premietli, že o čom sme v ostatných mesiacoch informovali a písali, tak naozaj všetky tie veľké kauzy, o ktorých sme písali, tak všade tam to bude mať dopad. Hovoríme najmä o nižších trestoch. Spomeniem napríklad oligarchu Jozefa Berhala, ktorý je obžalovaný v kauze Mýtnik. Tam dám taký príklad, že napríklad za legalizáciu výnosov z trestnej činnosti, kde teraz doteraz mu hrozilo 7 až 12 rokov. Pod to bude ponovom 2 až 8 takisto on je obžalovaný aj z machinácie pri verejnom obstarávaní, tam to bolo takisto 7 až 12 rokov, ponovom to je 3 až 10. A možno iný príklad, oligarcha Norbert Bodor, ktorý je obžalovaný v kauze Dobytkár, tak tam mu hrozila trestná sadzba z výnosov za legalizáciu trestnej činnosti 7 až 12, ponovom 2 až 8. Pridám Tiboroka Gašpara, o ktorom sa hovorí, je súčasne poslanec, hovorí sa o ňom ako o budúcom šéfovi slovenskej informačnej služby, on je obžalovaný v kauze očistec, tam za založenie zločineckej skupiny. Kde mu dnes hrozí A 5 až 10 rokov, No v prípade napríklad korupcie je to až 10-15 rokov, tak ponovom už to budú len 4 až, až, až 10 rokov. No a ešte možno uzavriem túto skupinku. Dušan Kováčik, bývalý špeciálny prokurátor, ktorý je už dnes odsudený na 8 rokov, tak momentálne prebieha druhý proces s ním, takisto korupčná kauza. Tam mu hrozilo 5 až 12 rokov za prijatie úplatku. Ponovom sa táto sadzba za úplatky znižuje na 3 až 8. Prečo vôbec tá novinka, ak prejde parlamentom, má platiť aj pre kauzy, ktoré sa... Aktuálne už pojednávajú. Toto je vec, o ktorej bola veľká diskusia už predtým, ako sme videli konkrétne legislatívne návrhy, pretože tam hrozilo najmä to, že bude, môcť, spä, bude možné spätne spochybniť už verdikty, ktoré sú vydané. A asi aj našťastie k tomu nedošlo. Naozaj prechodné ustanovenia nie sú tak dané v zákone, že by, povedzme, dám príklad, odsudený Marian Kočner za falošné zmenky televízie Markiza tak mohol žiadať zníženie trestu. Toto sa diať nebude. A, ale na druhej strane tie prípady, ktoré sú ešte nepravoplatné, napríklad, povedzme, padol prvostupňový verdikt, ale lebo nepadol ešte ani ten a čakáme, ako sa, to, ako sa rozhodne, tak tam už sa to stiahovať bude. A nie je to retroaktívne, totiž dlhodobo platí taká zásada v práve, že vždy sa používa ten trest alebo právna úprava, ktorá je priaznivejšia pre obžalovaného obvineného. Ale musí prebiehať to konanie. Musí prebiehať, čiže ak by sme napríklad, ak bol aj v minulosti spáchaný trestný čin, ktorý sa trestal povedzme 15 rokmi, po novom to bude 5 rokov, tak automaticky sa bude hľadiť na tú novú 5-ročnú po tejto, po tejto novelizácii, čiže žiadne zametanie pod koberec tu nehrozí, tie prípady budú ďalej vyšetrované, akurát že budú vyšetrované nestranne, bez akéhokoľvek politického vplyvu, pretože bývalá vládna koalícia si v zásade spolitizovala, sprivatizovala úrad špeciálnej prokuratúry a toto naozaj nemôže takto fungovať ďalej. Musia o tom rozhodovať nezávislí prokurátori a nezávislí vyšetrovateľa tak, aby jednotliví páchatelia boli spravodlivo postavení pred súd. Pretože Spomínali sme viacero chaos, ktoré sa týkajú ľudí z prostredia Smeru, alebo teraz z takého toho blízkeho kruhu Smeru. Presadzuje koalícia skrátené legislatívne konanie pri tejto novele práve preto, aby tá nová sadzba bola platná ešte predtým, než padnú rozsudky v týchto kauzach? Samozrejme, tá oficiálna odpoveď, ktorú počúvame, tak tá hovorí, že nie, že je to všetko kvôli tomu, aby boli zachované ľudské práva, aby, bolo, aby sa predišlo ich porušovaniu, aj keď tie argumenty krývajú, ktoré teda, o ktoré sa opierajú vládni politici. No a možno taký jeden argument za všetky, povedzme, spomínaný Dušan Kováčik, tak ten si vypočuje verdikt 24. januára. Povodne inak, ak by o tomto zákone stihol parlament rokovať ešte v decembri, tak už mal platiť, myslím, od 15. januára. Však? Áno, v zásade by bol už v platnosti tento týždeň. Čiže by platil ešte pred tým rozsudkom. Ako sa do politických citlivých chaos, ktoré sme teda pred chvíľkou spomínali, premietne ten fakt, že má dôjsť aj k zrušeniu špeciálnej prokuratúry? Káos, ktoré sme spomínali, sa to dotkne samozrejme v rovine trestov, čo už sme načetli. Na no to druhou vecou bude zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, ktorá bola automaticky príslušná pre všetky takéto veľké kauzy. Ona má totiž vymedzený okruh trestných činov, ktoré pokrýva. Nie sú to teda okresné a krajské prokuratúry, ale tieto prípady automaticky spadajú pod úrad špeciálnej prokuratúry. Čiže vlastne tí prokurátori boli ako keby vybratí nad, nad rámec, aby vždy riešili tie, tie najzávažnejšie a najzložitejšie prípady. Väčšin teda s presahom aj do politiky. No a teda pôvodne, pôvodná úprava hovorila o tom, že aj všetky tieto spisy, približne tisíc, sa, sa budú na novo prerozdeľovať a teda prokurátori USP prejdú automaticky pod generálnu prokuratúru. Potom ale teda možno aj v kontexte to zahrnem, že po druhom proteste, ktoré sme videli naozaj, keď ľudia chodia masovo na námestiach protestovať proti avizovaným zmenám, tak sme videli, že generálny prokurátor Maroša Žilinka zverejnil stanovisko, podľa ktorého teda sa nebudú prerozdeľovať prípady na novo. Hovorí o tom, že aj prokurátorom, ktorí dozorujú dané kauzy už dnes, tak tieto prípady zostanú. Dôjde len k tomu, že tí prokurátori teda prejdú pod generálnu prokuratúru, prípadne pod niektorú z krajských prokuratúr, ale zároveň zostane platiť to, že už nové kauzy dostávať nebudú. Čiže možno tí elitní, ak ich tak nazveme prokurátori, už len dokončia to, čo majú začaté, všetko nové už bude ponovom spadať pod okresná krajské prokuratúry. Ako generálny prokurátor Maroš Žilinka reaguje na túto avizovanú novelu? Toto je možno také najviac prekvapivé, pretože on je vlastne človek, ktorý vzýšiel zo špeciálnej prokuratúry a pôsobil tam dlhé roky. Práve sa tam pokrýval dôležité ekonomické kauzy. Nikdy nemal s fungovaním v špeciálnej prokuratúry problém a dnes sa ako keby veľmi stroho vyjadruje, hovorí, že všetko je to vykonateľné, v súlade so zákonom, nezniesol žiadnu verejnú kritiku ani toho procesu, ani toho obsahu veci, ktoré teda navrhujú vládni politici a možno to jeho bývalí kolegovia aj kritizovali v náznakoch, ale každopádne teda nepočuli sme od neho žiadne zásadné stanovisko ani pre, ani proti, skôr teda vyjadruje sa, že je to v poriadku a dá sa to vykonať. Máme informáciu o tom, že by súčasná koalícia nejako tento celý návrh s ním prerokovala ešte predtým, než teda ho schvalovala na vláde? Celý ten návrh a jeho vznik je pomerne bizarný, pretože generálna prokuratúra pôvodne komunikovala, že ona nemala vedomosť o avizovanom alebo o príprave, príprave, rušenia špeciálnej prokuratúry alebo o, tom, o konkrétnych zmenách, s ktorými teda príde minister spravodlivosti Boris Susko na vládu. Naozaj, ak si spomenieme 6. decembra, sme sa v podstate zobudili do dňa, keď ráno ešte nebolo jasné, čo sa ide diať a po obede už vláda aj schválila, nie len teda, že sme videli, ale už aj schválila ten návrh, ktorý ráta so zrušením špeciálnej prokuratúry a aj znižovaním tresto. No a generálna prokuratúra následne teda povedala, že ona to vopred nevedela. Na druhej strane, keď sme patrali potom, kto je vôbec autorom týchto zmien, sme zistili, že zástupca ministerstva na ministerstve spravodlivosti v kolegiu ministra je aj nominant generálnej prokuratúry, konkrétne je to prvý námestník generálneho prokuratora Jozef Kandera. A možno podľa našich informácií minimálne teda tých prvých prvého stretnutia, keď sa práve táto novela plánovala, nebol prítomný. Na druhej strane evidentne tá možnosť tam bola, čiže ako keby nevy, užila generálna prokuratúra tú možnosť. Im nejde o budúcnosť, im nejde o rozvoj Slovenska, im nejde o udržateľné verejné financie, o lepšie školy či kvalitnejšie zdravotníctvo. Im ide iba o ich bestrestnosť, o pomstu a o čo maximálnu koncentráciu moci. Vládna novela mení aj postavenie spolupracujúcich obvinených, tzv. kajúcnikov, ktorí sú teda pre boj s organizovaným zločinom kľúčovi. Ako by mali fungovať ponovom? V podstate tá, tá spolupráca bude možná aj naďalej. Na druhej strane hlavne prokurátori varujú, že tie že podmienky sú natoľko stiažené, že a, budú môcť niektoré kauzy teda spochybniť, prípadne možno to odradiť tú spoluprácu ľudí. A, ale teda, aby sme to pomenovali, tak ponovom bude pre tie kauzy, ktoré už sú rozbehnuté, čiže tie svedectvá už a, bežia, tak tam bude potrebný nejaký súpis benefitov pre daných kajúcnikov, ak, ak ich tam nazve, na, tak nazveme, a, ktorí budú musieť spísať prokurátori daného prípadu do desiatich dní od správoplatnenia alebo teda prijatie tohto zákona, jeho vstupu do platnosti. A zároveň ten súdca sa bude na novo zaoberať takýmito kajúcnikmi, bude vyhodnocovať, či, či teda ich náležitosti, benefity, ktoré dostali, sú patričné alebo nejako prehnané a teda ak by sa mu to niečo nepozdávalo, mu bude môcť vrátiť obžalobu alebo vyhodnotiť takéhoto kajúcnika a jeho výpoveď ako nezákonný dôkaz. Čiže v takom prípade by sa sudca alebo súd vôbec neprihliadal na danú výpoveď. Ak, ak teda napriek tomu, že možno ten človek by bol očitým svetkom, sudcovi by sa zdali, že za jeho svedectvo dostal príliš veľkú výhodu. Pove, poviem to napríklad, že napríklad bude vôbec nebude ani obvinený, nebude mať žiadny trest za danú trestnú činnosť, napriek tomu, že povedzme spo, sprostredkoval daný úplatok a sudcovi sa to nebude zdať, tak tým pádom celé jeho svedectvo padne. Zmeny v trestnom zákone, ktoré sa týkajú korupcie alebo krádeže, nebudú mať vplyv len na takéto veľké politické kauzy, ale aj na bežných ľudí, ako konkrétne sa ich dotknú. Možno taká najbadateľnejšia zmena pre bežných ľudí je to, čo vlastne sa stane po novom škodou. Ak to tak zhrnieme, tak napríklad dolná na hranica škody na úrovni 266 eur, čo bolo doteraz, sa, používa, sa posúva až na 700 eur. To znamená, že všetko, čo bude dohodnoty 700 eur, povedzme krádež mobilu, krádež čohokoľvek iného, tak už nebude riešené ako trestný čin, ale len ako priestupok. Čiže z 266 na 700 EUR je pomerne veľký skok. No a po to isté sa vlastne premietne aj do škody väč, väčšieho rozsahu a napríklad pri veľk veľkom rozsahu bola, bola škoda na úrovni 133 tisíc eur, po novom to bude až 700 tisíc eur. Čiže ak to znova premietneme na nejaký konkrétny príklad, povedzme auto v hodnote 30-35 tisíc eur, čo je možno taká bežná najčastejšia hodnota uh, takého auta, ktoré majú slovenské rodiny, po novom tam bude hroziť už len 3 až 10 rokov, čiže v praxi uh, trest s dolnou hranicou 3 roky znamená možná podmienka. Čiže uh, ak mi niekto ukradne auto, nepôjde ani len sedieť, ak to tak zjednoduším, ale, ale zostane na slobode s podmienkou. Možno pre mnohých to bude prekvapenie. No a vlastne to isté sa bude diať povedzme aj pri obrovských kauzách, keď sa nám dnes zdá, že niekto povedzme na daniach ukrátil štát o 25 miliónov eur, čo si povieme, že, že je niečo strašné, tak naozaj ponovom bude môcť vyviaznoť s podmienkou a povedzme finančným trestom. Čiže to môže byť aj takým lákadlom, že vlastne tie tresty sa až natoľko znižujú. To je práve to riziko, možno aj spomením bývalého riaditeľa na Kalubomira Daňka, ktorý hovorí, že toto bude vyslovene posilňovať a posmerovať tých páchateľov trestnej činnosti a varuje pred tým, aby to nezvyšilo kriminalitu v tom dlhodobom hľadisku. Nové sacby by sa mali dotknúť aj trestných činov páchaných proti životnému prostrediu. O čo konkrétne ide v tomto prípade? Ako si to predstaviť? To je opäť vlastne niečo podobné, ako sme spomínali pri tých hraniciach škody. Keď napríklad doteraz bolo trestným činom, ak, ak bola spoločenská hodnota nejakého chráneného živočícha 2660 eur a viac, tak vtedy to bolo doteraz trestným činom. Na no to, čo sa nastane ponovom, tak tá škoda musí prekročiť 35 tisíc eur. Čiže do, do tých 35 tisícov to bude len priestupok, takisto človek vlastne nepôjde za to sedieť. Ak tak pomenujeme, to isté sa, sa týka napríklad ochrany vôd alebo ovzdušia. Tam zasa trestný čin bude, ak škoda takisto prekročí až 350 tisíc eur. Doteraz to bolo len 26 tisíc, čiže to je naozaj pomerne veľký skok. Ak spomeňme konkrétne živočíchy, tak napríklad je už známy príklad, že zabitie 17 ohrozených vírov skalných bude ponovom len priestupok. Možno iný príklad, nelegálny výrub drevin spoločenskej hodnote 33 tisíc eur, kde vlastne dnes hrozí nepodmienečný trest až na až 5 rokov, tak po novom to môže byť naozaj len pokuta v rádovo stovkách možno tisíckach eur, maximálne to bude 9958 eur. Menice majú aj drogové paragrafy v rámci trestného zákona, dokonca premiér Robert Fico to prezentoval ako akúsi liberalizáciu v prípade drog. Robíme veľmi jasný rozdiel medzi tým, kto používa nejakú drogu na osobný účel a tým, kto obchoduje s drogami. Tam to treba veľmi presne povedať, že asi nechceme kaziť Život mladému človeku, ktorý je chytený niekde policajtami a fajčí nejakú trávu alebo niečo podobné. Ideme cestou také liberalizácie. K tomu sa hovorí, že depenalizácia, dekriminalizácia, nechcem vás ale zaťažovať odbornými výrazmi. Bude to v praxi znamenať nižšie tresty napríklad za marihuanu? Určite to bude znamenať nižšie tresty, zároveň to ale nie je ta dekriminalizácia, ako to on zveličene hovorí. V podstate ponovom sa bude predovšetkým odlišovať medzi pestovaním, prechovávaním a predajom. Čiže v podstate stále bude platiť, že prechovávanie drog nad väčšie množstvo tak už bude brané ako obchodovanie, kde už sú tresty vyššie. A na druhej strane, povedzme, ak niekto pestuje konopu a má povedzme len dve rastliny, tak pôjde do väzenia na, na 6 mesiacov maximálne. Tie, tie vyššie tresty budú pri väčšom množstve rastlín, prípadne pri gramáži drog, ktoré, ktoré teda bude prechovávať. V podstate ponovom sa tam stanuje nejaké nepatrné množstvo drogy, kde je to okrem spomínaných dvoch rastlín konope, napríklad jedna, jedna rastlina kokainovníka a tam vlastne bude ten polročný trest, prípadne nejaké ochranné liečenie. Pri vyšších množstvách drog už bude samozrejme možné aj väzenie na druhej strane to by nemalo byť dlhšie ako 10 rokov, čo je takisto proti súčasnej legislatíve pomerne veľký rozdiel. Dá sa to teda považovať vo všeobecnosti za lepšie nastavené, aspoň teda táto časť? V podstate asi, asi celá verejnosť vníma, že tá diskusia o znižovaní trestov za drogy tu beží už niekoľko rokov, naozaj je dlhodobá a rovnako aj tá snaha znížiť tie tresty. Vždy bola taká diskusia možno ohľadom toho, že akým systémom to urobiť, aby to naozaj bolo fér. Samozrejme, možno aj teraz sa ozývajú niektoré hlasy, že sú tam niektoré nelogické veci. Na druhej strane z toho balíka zmien, ktoré aj teraz pomenúvame, je to naozaj tá najmenej kritizovaná časť, pretože povedzme z toho zákona vypadne to, čo dnes zrobilo najväčšie problémy, že napríklad a odhadovala sa predajná cena danej drogy v danom regióne, v danom meste, čo spôsobilo, že napríklad v Bratislave sa inak trestalo ako v Žiline alebo v Košiciach a, a tak ďalej. Čiže naozaj takéto nelogickosti vypadnú zo zákona. Povedzme, že nebude to úplne ideálny zákon, vždy sa nájdu nejaké menšie, väčšie kritiky. Na druhej strane v tom balíku zmien práve toto tá vec, ktorá nie je veľmi sporná. Robert Fico, celkovo tie zmeny obhajuje aj tým, že tresty za ekonomickú a drogovú činnosť na Slovensku sú oveľa vyššie ako v okolitých krajinách a treba ich teda prispôsobiť štandardom Európskej únie. Je toto pádny argument? Určite áno, veď v zásade už aj predošli minister William Karas a rovnako ešte jeho predchodcovia chystali veľké novely trestných kódexov. Vždy sa hovorilo o tom, že teda treba upraviť niektoré tresty. Na druhej strane to, čo teda prišla teraz týmto kobercovým náletom vláda Roberta Fica, tak toto sa neočakávalo, pretože ak povedzme spomínaný William Karas robil svoju pomerne veľkú reformu a pripravoval ju, už iný ho presadiť, tak on napríklad vôbec nerátal s tým, že, že niekto by išiel znižovať tresty za korupciu. A vlastne v momente, keď Vidíme, že sú na súdoch veľké korupčné kauzy, tak možno bez nejakej diskusie, bez toho, aby to v minulosti bolo čo i len plánom robiť do budúcna, tak vidíme, že vláda Roberta Fica práve na tieto tresty chce siahať a výrazne ich znižovať. A možno taký príklad, keď sme robili koncom minulého roka rozhovor s prokurátorom úradu špeciálnej prokuratúry Janom Šantom, tak takisto sme sa s ním bavili o tom znižovaní trestov. On teda 20 rokov na prokuratúre pokrýva práve ekonomickú trestnú činnosť. A on, on napríklad hovoril o tom, že sú tam aj rôzne iné paradoxy a, a teda tie systémy sú nelogické a možno nie sú komplexné, pretože on dal taký príklad, že povedzme vo Fínsku pri poškodovaní finančných záujmov EÚ, čo je naozaj taký veľký rozdiel medzi trestami, keď Fíni majú v platnosti zákon naozaj ešte za 19. storočia, tak oni majú nastavené, že tam je, je za tento trestný čin možný trest len do 4 rokov. My tam máme teda výrazne vyššiu sadbu, ale kým Fíni majú jeden jediný takýto príklad, tak my ich máme aktuálne 150 a ďalší sú na Európskej prokuratúre. Čiže on, on vlastne presne vrával, že, že nedá sa vybierať takéto cherry picking, že vyberiem si jednu čerešničku a, a na zvyšok nehľadím, ale treba sa pozerať a možno v tom kontexte spoločenskej situácie. Že teda ak vidíme, že na Slovensku je povedzme problémom korupcia, nemôžeme práve pri nej znižovať tie sádby. Toto ale nie je prvá vláda Roberta Fica. Riešil niekedy takto vo veľkom vôbec trestný zákon na nejaké zmeny v ňom? Toto je práve jedno z tých prekvapení, ktoré sa spájajú s touto zrazu takouto veľkou novelou, pretože smer nikdy v minulosti neavizoval, že teda má v pláne meniť takú, takúto trestnú politiku štátu. Spomeňme si len Tomáša Boreca, ktorý bol ako nestraník nominantom práve vlády Roberta Fica. A teda k ničomu takémuto zásadnému nedošlo, čiže v minulosti sa nič také nedialo. Možno ak si zoberieme aj rozpravu, ktorá už začala v parlamente, skrátenému legislatívnemu procesu, tak tam Boris Susko ako minister avizoval, že napríklad už aj ústavný súd kritizoval nejakú neprimeranosť trestov, že nie sú možné exemplárne tresty. No ale na druhej strane sa odvolával na nález z roku 2011. Čiže keď si zoberieme, tam už bolo no, naozaj veľké množstvo ministrov, nikto s tým nič nespravil, čiže vyberať si takéto jednotlivosti staré 15 rokov a asi nie je úplne v poriadku. Prostriedkom dosiahnutia primeraného trestu je práve individualizácia trestu je možné vidieť napríklad v náleze ústavného súdu PLUS 106 roku 2011. Ty si to už aj načrtol, že sa ozývajú aj mimovládne organizácie a tvrdia, že vláda týmto krokom v podstate oslabuje boj proti korupcii a namietajú nielen to zrušenie špeciálnej prokuratúry, ale aj zrušenie právomocí úradu na ochranu oznamovateľov, ale teda aj samostatné skrátené legislatívne konanie. Spísali v tomto smere aj petíciu. V akom štádiu je ich snaženie? Tá petícia sa naozaj ukázala ako pomerne široko podporená, pretože do dnešného dne ju podpísalo už viac ako 38 tisíc ľudí. No a napríklad zrovna dnes uh, sa tí organizátori celej petície chystajú odovzdať podpisové hárky Petrovi Pelegrinimu ako šéfovi parlamentu, aby teda na neho urobili nejaký verejný nátlak a vyzvali ho, aby teda stopol tie zmeny, ku ktorým sa schyluje parlament k ich prijatiu. Uvidíme, aký to bude mať uh, samozrejme dopad a, a zároveň pripomenúť Zajtrajší protest, ktorý je už niekoľkým v poradí, znova vo viacerých mestách a opäť je tou nosnou témou rušenie špeciálnej prokuratúry. Mimo vládky chceli v tomto smere komunikovať aj s Európskou komisiou, môže ona nejakým spôsobom zakročiť? Ona samozrejme môže zakročiť, aj keď možno tie zmeny sú také ťažkopádnejšie z nášho pohľadu. To, čo by zrejme najviac zabolalo, tak to je pozastavenie eurofondov. Je to niečo podobné, ako sme v minulosti videli, že Európska komisia zakročila voči Polsku alebo Maďarsku, pretože tam, keď už sú ohrozené finančné záujmy Európskej únie, tým, že teda ako keby štát nezabráni alebo neodradí páchateľov možnej trestnej činnosti od toho, aby siahal na fondy, čo sú vlastne peniaze, ktoré my dostávame z Bruselu, tak teda Európska komisia má snahu zamedziť takýmto... takýmto krokom, čiže preto sa snaží krajinu najprv priškrtiť a teda dotlačiť ju k tomu, aby sa sama bránila voči takýmto páchateľom. To je ten prvý krok, na no zároveň možno takéto dlhodobejšie, čo by mohla, to je žaloba na súdny dvor Európskej únie, takisto sme to videli pri Poľsku, tam je to opäť, že, Slovensko by bolo dotlačené možno časom na konci toho procesu k tomu, aby splnilo podmienky alebo teda prijalo legislatívu, ktorá je súladná s tými európskymi legislatívami, ktoré sú už štandardizované práve pri o ochronie finansznych Podarí sa podľa teba nakoniec zmeny v trestnom zákone a trestnom poriadku presadiť v skrátenom legislatívnom konaní? Zatiaľ to vyzerá, že, že teda vláda trvá na tomto svojom zámere. Už sme spomenuli, že v parlamente začala bežať rozpráva zatiaľ k skrátenému procesu. Boris Susko nejako neavizoval, že by teda mal záujem rozmyslieť si to. A na druhej strane vidíme tu masové protesty, kde naozaj už chodia tisíce až desať tisíce ľudí a naozaj a možno vláda nebude môcť brať úplne na ľahkú váhu aj týchto ľudí, ktorí sú v uliciach. Napriek tomu, že zatiaľ má možno také široké lakte, a hovorí, že nezávislo od toho tieto zmeny príjme, a možno ten tlak verejnosti predsa len dokáže niečo zmeniť. Čo ak zmena nakoniec prejde? Čo to bude znamenať pre právny štát a spravodlivosť na Slovensku? Možno to riziko sme už aj pomenovali, že tam je stále ten, je to taký obrovský hazard a riziko, že tí páchatelia trestnej činnosti dostanú voľné ruky a voľný priestor na to, aby pokračovali alebo vôbec začali niečo robiť a budú rátať s tým, že trest, tresty ich minú alebo dostanú len veľmi malé tresty, čiže možno práve toto je takéto najväčšie riziko do budúcna. Na zároveň je to aj ukončenie alebo možný a možné vyautovanie niektorých kauz, ktoré sme videli, že po rokoch sa konečne na súdy dostali kauzy, o ktorých sme možno aj tušili, ale nikdy neboli vyšetrené, alebo nikdy sa nepodarilo vôbec dokázať tým ľuďom, že páchali nejakú trestnú činnosť. Toto by mohla byť taká posledná stopka, či už z hľadiska toho, že padnú kajúcnici, padnú premočecie lehoty a tak ďalej, ale teda toto je tá výzva. Toľko redaktor domácej redakcie denníka sme Peter Kováč. chcete zimu stráviť vo vnútri pri dobrej knihe, odporúčam biografiu Roberta Oppenheimera s názvom Americký Prometheus. Kniha, za ktorú jej autory Kai Bird a Martin Sherwin získali Pulitzerovú cenu, vznikala 25 rokov a síce má vyše 600 strán, číta sa v podstate sama. Ak sa vám páčil film o tomto geniálnom fyzikovi, určite po nej siahnite. A ak chcete radšej niečo počúvať, dnes vychádza aj náš podcast Zoom. Na dnes je to všetko. Počúvali ste dobré ráno. Denný podcast denníka sme s Evou Frantovou. Dopočutia opäť zajtra.